O asertívnej komunikácii sa veľmi často hovorí práve v kontexte komunikačných interakcií, ktoré sú nejakým spôsobom náročné, komplikované alebo stresujúce. V tom dnešnom videu si povieme o tom, čo je to vlastne asertívna komunikácia a ktoré sú dva jej základné aspekty. Vítajte na videokanáli Martina Prodaja, vítajte na mieste osobného profesného rastu, kde vám už od roku 2008 prinášam témy od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dneska sa budeme rozprávať o asertívnej komunikácii. Je veľmi pravdepodobné, že s týmto pojmom ste sa už niekedy stretli. Poďme sa najprv pozrieť na definíciu samotnej asertívnej komunikácie. Predstavme si jednoduchú škálu, kde uprostred tejto škály budeme mať práve umiestnenú asertívnu komunikáciu. Na jednom jej pole budeme mať komunikáciu, ktorú by sme mohli označiť ako pasívna. Pasívna komunikácia je ten typ komunikácie, kedy nevieme vyjadrovať naše vlastné požiadavky, nevieme sa vymedzovať, nevieme nastavať mantinely. Veľmi často sa to prejavuje tým, že skrátka dobre, nevieme povedať nie. Niekto od nás niečo chce, nejaký záväzok, nejakú aktivitu, niečo urobiť, niečo ísť, požičať si nejaké peniaze napríklad. No a my bohužiaľ nevieme povedať bohužiaľ nie, alebo nevieme povedať nie, ale sklopíme uši a ako sa hovorí, šúpeme nohami a ideme ďalej. Samozrejme, z dlhodobého hľadiska je tento typ komunikácie nie príliš šťastný, pretože v princípe obetujete svoje vlastné vnútro, svoje vlastné pocity na úkor niekoho druhého. Ono sa to dá urobiť raz za čas, ale pokiaľ to robíte kontinuálne, tak je to veľmi nepríjemné a skôr alebo neskôr na to doplatíte. Na druhej strane spektra sa nám nachádza agresívna komunikácia. To je práve ten typ komunikácie, ktorý pre väčšinu ľudí je v bežnom kontexte veľmi nepríjemný. Je to ten typ komunikácie, kedy napríklad naše požiadavky vyjadrujeme cez krík, nadávky, vulgarizmy, trieskaním do stola, osočovaním, vyhrážaním sa, manipulovaním. Toto všetko sú prvky, ktoré spadajú do kategórie agresívnej komunikácie a prirodzene sa nie je čo čudovať, že tento typ komunikácie práve kvôli týmto prvkom jednoducho nemáme radi. To tá konfliktná komunikácia, ktorej je dobré sa takmer za každých okolností vyhnúť. Bohužiaľ, niektorí ľudia to nevedia a sklzajú do agresívnej komunikácie. Prečo? No veľmi z jednoduchého dôvodu, pretože agresívna komunikácia bohužiaľ mnohokrát funguje. No a uprostred máme asertívnu komunikáciu, ktorá nie je ani pasívna, to znamená vie primeraným spôsobom nastavovať požiadavky a nie je agresívna, pretože vie primeraným spôsobom tie požiadavky presadzovať. To znamená, že tie dva základné princípy asertívnej komunikácie je vedieť, porozumieť sebe samému tomu, čo je moja potreba, môj pocit, môj motív, a vedie to primeraným, a to je dôležité, to počiarkujem, vedie to primeraným spôsobom vyjadriť. A druhý princíp asertívnej komunikácie hovorí, že sa viem brániť, že viem ísť do opozície, viem ísť do nastavovania mantinelov, viem ísť do nastavovania hraníc. Aby sme si to predstavili na nejakom konkrétnom príklade, poďme sa pozrieť na príklad takej jednoduchej asertívnej komunikácie, ktorá sa vám môže stať kedykoľvek doma alebo v práci. Ja som si vybral taký jednoduchý príklad, ktorý sa môže stať v domácnostiach, ktoré sa chystajú napríklad na rekonštrukciu kúpeľne. Takže predpokladajme, že sa chystám počas soboty na rekonštrukciu kúpeľne. Uvedomujem si, že táto aktivita je trošku nad moje sily a že budem potrebovať k tomuto činu nejakú pomoc. Pokiaľ som pasívny, pokiaľ sa umiestnem na tej pasívnej časti spektra a mám túto potrebu, tak mi bude veľmi zaťažko zdvihnúť telefón a zavolať dobrému kamarátovi Ferovi, ktorý je dobrý remeselník, je to dobrý murár, poznáme sa dlho a požiadať ho o pomoc.
Pokiaľ som ale asertívny, tak by to mohlo vyzerať nasledovne. Ahoj Fero, potrebujem sa s tebou poradiť o jednej veci, respektíve je to taká prosba, ktorú na teba mám. Počas soboty sa chystám na rekonštrukciu kúpeľne. Viem, že si naozaj skvelý odborník, si šikovný murár. Veľmi by som ocenil a veľmi by mi pomohlo, pokiaľ by si mi prišiel pomôcť. Nachystáme aj nejaké jedlo, pitie, možno aj nejaké to euríčko sa nájde. Čo na to povieš? Máš čas? Prídeš? A bodka. Veľmi jednoduché, priamočiare a stručné vyjadrenie. Viem, čo chcem, zvihnem telefón a túto svoju potrebu vyjadrím. V tomto okamžiku moja komunikácia naozaj bola asertívna a spadá do toho prvého princípu, kedy viem primeraným spôsobom vyjadriť to svoje očakávanie alebo tú svoju potrebu. No a teraz poďme na druhú stranu, na stranu Fera, ktorý môže reagovať troma možnými spôsobmi. Môže reagovať pasívne, môže reagovať agresívne, alebo môže reagovať asertívne. Aká by bola jeho pasívna reakcia? Fero vie, že počas soboty má naplánovaný výlet s manželkou a deťmi do zoologickej záhrady. Bohužiaľ, nevie povedať nie a tak vám do toho telefónu povie, že áno. Ako náhle zloží, tak si uvedomil, akú obrovskú chybu urobil a ako to pre Boha živého bude manželke vysvetľovať. Takže to by bola pasívna reakcia. Agresívna reakcia, tá by mohla nastať vtedy, kedy by bol Fero napríklad podráždený, alebo je nepríjemný, alebo má napríklad takú povahu, on môže byť podráždený len preto, že sa zle zobudil, ale skrátka dobre, nevie túto frustráciu nejak udržať na úzde a stane sa nasledovne. Martin, ja neviem, čo si predstavuješ, furt keď niečo treba robiť, tak zavoláš mne, ja už mám toho plné zuby a vieš čo, daj mi pokoj a už sa mi neozývaj. A zloží telefón. Opäť veľmi nepríjemné, pravdepodobne budeme zaskočení, aby som teda bol zaskočený, pokiaľ by Fero na mňa takto vybehol, ale je to agresívna reakcia a z mojej strany toho príjmateľa už pravdepodobne Ferovi nebudem nikdy volať. Aká by bola tá primeraná asertívna reakcia? Fero zdvihne, vypočuje si moju požiadavku a hovorí, to som rád, že voláš, že si si na mňa spomenul, je to milé, som rád, že ma vnímaš ako šikovného remeselníka. Počas soboty samozrejme mám čas, veľmi rád ti prídem pomôcť. Môžem u teba stráviť čas od 9. do 15. Je to pre teba v poriadku? A Fero asertívne vyjadri potvrdenie tej požiadavky. Ako by to vyzeralo, keby Fero nemohol prísť a musel by nás odmietnúť? To znamená, že u neho nastáva to vymedzenie tých hraníc. Som rád, Martin, že mi voláš, potešilo ma, že ma vnímaš ako šikovného remeselníka. Bohužiaľ, už v sobotu mám naplánovaný program s manželkou a s deťmi, nemôžem prísť. Bodka. V tomto okamžiku to asertívne vyjadrenie končí. Veľmi často sa ale v komunikácii medzi ľuďmi stáva, že máme potrebu to nejak obhajovať, vysvetľovať, zjemňovať, zmekčovať, aby to nevyzeralo úplne ako nie, a toto nás potom dobieha v iných kontextoch, ale skrátka nie má znieť ako nie. Nie, nemôžem prísť, ďakujem za pozvanie, bodka. Asertívne vyjadrenie. Pokiaľ by ste to chceli trošku zmekčiť, zjemniť, ja na svojich workshopoch odporúčam, že pokiaľ v prvej časti toho vyjadrenia odmietnete, tak je dobré, ale nie nevyhnutné, aby ste tej druhej strany ukázali nejakú ďalšiu možnosť. To znamená, že môže ten Fero môže povedať, vieš čo, Martin, v sobotu nemôžem, ale mám pre teba dva návrhy. Prvý je, že môžem prísť v nejakom inom dni, napríklad kľudne v nedeľu, alebo v pondelok, alebo na budúcu sobotu. Alebo možnosť číslo 2. Mám kamaráta Joža, ktorý je veľmi šikovný remeselník, takisto ako ja. Je možné, že počas soboty bude mať čas, kľudne mu zavolaj, odvolaj sa na mňa a snáď sa dohodnete. Hej. Okrem toho A povieme aj to B a tým pádom dáme tej druhej strane najavo, že nás jej problém zaujíma a že chceme byť nápomocní. Takže toto bolo zadefinovanie asertívnej komunikácie a zadefinovanie dvoch jej základných aspektov, ktoré si môžeme teraz zosumarizovať.
Ten prvý základný aspekt alebo princíp je schopnosť primeraným spôsobom vyjadriť naše vlastné potreby a požiadavky. To znamená, že ten tok informácií ide od nás von. A ten druhý princíp je primerané vymedzenie sa alebo nastavenie mantinelov v situáciách, kedy druhá strana od nás niečo požaduje. Tak čo, páčilo sa vám video? Ja verím, že áno. Pokiaľ to tak bolo, dajte like, prihláste sa k odberu ďalších videí. No a ja verím, že sa stretneme opätovne pri nejakom ďalšom zaujímavom videu. Zatiaľ sa majte krásne.